V rastlinnej potrave sa nachádzajú chemické látky, ktoré vedci nazývajú fitochemikálie alebo chemické zlúčeniny rastlinného pôvodu. Viac nám o nich povie doktor Winston Craig. My, Američania, robíme celý rad chýb. Necvičíme, prejedáme sa. Jeme málo ovocia a zeleniny. Čo ľudia konzumujú v reštauračných zariadeniach s rýchlym občerstvením? Veľa tuku, nezdravé, nasýtené tuky, cholesterol, soľ, cukor. Ja uprednostňujem ovocie a zeleninu, lebo obsahujú vlákninu, vitamíny a minerály a fitochemikálie. Jedlá, ktoré obsahujú veľa tuku, kalórií a soli, spôsobujú obezitu. A obezita často býva sprevádzaná ochoreniami srdca, rakovinou, cukrovkou a vysokým krvným tlakom. Odborníci na výživu vyzývajú Američanov, aby jedli viac celozrnných obilnín, ovocia a zeleniny. Svetová zdravotnícka organizácia odporúča znížiť príjem tukov, najmä nasýtených, a zvýšiť príjem komplexných sacharidov, zeleniny, ovocia, celozrnných obilnín a strukovín. Dokonca udáva aj množstvo. Odporúčaný denný príjem ovocia a zeleniny je okolo 450 gramov a asi 30 gramov strukovín, orechov a semien. Toto odborne fundované odporúčanie skladby potravín sa netýka len Američanov. Všeobecne by jej bolo treba dať prednosť pred plnotučnými mliečnými výrobkami, masným mesom a bielým cukrom. V odbornej vedeckej štúdii o výžive v Číne sa uvádza, že Číňania jedia o 60% menej tuku, za to trikrát viac vlákniny než Američania. Aké to má dôsledky? Zo štatistík vyplýva, že americkí muži 20-krát častejšie umierajú na srdcové ochorenia než Číňania a americké ženy 5-krát častejšie umierajú na rakovinu prsníka ako Číňanky. Vidíme teda, že rastliny ochraňujú. Konzumácia celozrnných obilnín, ovocia, zeleniny a strukovín zabezpečuje ochranu pred srdcovými ochoreniami, rakovinou, vysokým krvným tlakom, obezitou, cukrovkou a osteoporózou. V USA propagujú národný výživový program 5-krát za deň. Ako uvidíme na obrazovke, nazýva sa 5-krát denne pre lepšie zdravie. 5 porcií ovocia a zeleniny za deň ako minimum na zabezpečenie zdravia. Mnohé zdravotnícke organizácie odporúčajú, aby sme denne konzumovali najmenej 3 porcie zeleniny a 2 porcie ovocia. Konkrétne, predovšetkým tmavozelenú zeleninu, kapustu, karfiol, brokolicu, červenú zeleninu a ovocie, žlté pomaranče a ostatné citrusy, všetky sú dôležité. Štúdie jasne ukazujú, že ľudia, ktorí jedia málo ovocia a zeleniny, dvakrát častejšie ochorejú na rakovinu žalúdka, čriev, pankreasu, prsníka a tak ďalej, v porovnaní s tými, ktorí jedia veľa zeleniny, či už surovej alebo uvarenej, na tom nezáleží. Ako vyplýva z tohto grafu, u tých, ktorí konzumujú zeleninu menej než 5-krát za týždeň, v porovnaní s tými, ktorí jedia zeleninu častejšie ako 2-krát denne, je riziko ochorenia na rakovinu hrubého čreva a konečníka dvojnásobné, ako vidno na ďalšom grafe. U žien, ktoré jedia menej ako 2 porcie zeleniny za deň, je riziko ochorenia na rakovinu prsníka asi o 45% vyššie než u tých, ktoré konzumujú 4 až 5 porcií za deň. Na ďalšom grafe vidíme výrazné zníženie výskytu rakoviny prostaty u mužov, ktorí jedli veľa zelenej listovej zeleniny. Národný inštitút zdravia v Spojených štátoch amerických dáva milióny dolárov na výskum rastlinnej potravy, dokazateľne pôsobiace ako prevencia rakoviny. Spomeňme aspoň niektoré z nich. Je to soja, ktorá obsahuje veľa genisteínu a izoflavónov. Potom sú to kapusta, karfiol, brokolica, ružičkový kel. Všetky obsahujú veľa indolov a izokianatov. Tieto dôležité fitochemikálie potrebuje náš organizmus. Paradajky bohaté na červený pigment likopén, sladká paprika, koreňová zelenina, napríklad mrkva a zeler,
bohaté na ftalidy a polyacetylény, ktoré tiež chránia pred rakovinou. Uhorka, cesnak, cibuľa a pažítka, všetko zástupcovia alilovej skupiny, sú bohaté na sulfidy, ktoré nás tiež chránia pred rakovinou. Ľanové semeno, bohatý zdroj lignínov. Zázvor, ktorý obsahuje oleje a kurkuma s výrazným protizápalovým a protirakovinovým účinkom. Ďalej je tu celý rad voňavých byliniek. Bazálka, oregano, rozmarín, tymián s podobným účinkom. Potom tu máme celozrnné obilniny ako rýžu natural, nelúpanú pšenicu, jačmeň, ovos, ktoré vďaka polyfenolom tiež majú protirakovinové účinky. Citrusy obsahujú celú škálu fitochemikálií, rovnako ako napríklad aj ananásový melón či bobuľovité plody. V nasledujúcej tabuľke vidíme zoznam viac ako 100 rôznych fitochemikálií, nachádzajúcich sa v citrusoch. Flavonoidy viac ako 60, liminoidy viac ako 40, karotenoidy viac ako 20, glukaraty a terpenoidy. Všetky sa nachádzajú v jedinom pomaranči a chránia nás pred rakovinou. Konzumáciou ovocia a zeleniny možno predchádzať aj srdcovo-cievnym ochoreniam. Dlhodobý výskum, uskutočnený na 11 tisícoch dobrovoľníkov, orientovaných na rastlinnú stravu, ktorí denne zjedli porciu čerstvého ovocia, ukázal, že úmrtnosť na srdcovo-cievne ochorenia u tejto vzorky poklesla o 24%. U tých, ktorí konzumovali aspoň jednu porciu surového šalátu, poklesla o 26%. Ďalší graf ukazuje, že oproti tým, ktorí nejedia ovocie a zeleninu vôbec, u konzumentov veľkého množstva ovocia a zeleniny sa znižuje aj riziko náhlej mozgovej príhody asi o 30%. Výskumy ukázali, že žlté želé paradajok obsahuje faktor, ktorý ovplyvňuje zrážavosť krvi. Zistili, že želé zo 4 paradajok redukuje riziko zrážania krvi až o 72%. Túto látku vedci objavili aj v iných červených potravinách, ako sú napríklad jahody, melón, grep, no nachádza sa tam v menšom množstve. Na základe týchto informácií by ste mohli povedať, veď jeme aj ovoci, aj zeleninu, tak prečo to nefunguje? Podľa prieskumov mnoho Američanov nezie odporúčaných 5 porcií ovocia a zeleniny. A ak sme sa pýtali prečo, je zaujímavé, že 1/3 opýtaných vyjadrila presvedčenie, že na zachovanie zdravia stačí 1 porcia ovocia a zeleniny denne. Ďalšia tretina sa vyjadrila, že 2 porcie denne sú až. Takže vidíte, máme pred sebou dlhú cestu osvety. Posledné prieskumy tiež ukázali, že ak aj mnohí konzumujú listovú zeleninu, tak iba raz za 5 dní, a to len jednu porciu. Takže očividne máme čo naprávať aj pri listovej zelenine. U všetkých druhov ovocia a zeleniny ich sfarbenie svedčí o ochranných vlastnostiach. Vonkajšie listy sú bohatšie na fitoprotektíva než vnútorné. Vonkajšia dužina je bohatšia na flavonoidy a iné fitochemikálie než vnútorná dužina. Tmavá šupka orechov a fazule je tiež plná antioxidantov a fitochemikálií, ktoré ochraňujú zdravie. A samozrejme, u obilnín sú otruby a klíčky veľmi bohaté na fitochemikálie. Takže by sme mali jesť celé plody, celé ovocie či zeleninu a zvlášť ich vonkajšie časti, ktoré sú najbohatšie. Pozrieme sa na likopén, čo je červený pigment, ktorý patrí ku karotenoidom, a nájdeme ho v paradajkách, v červenom grepe, v červenom melóne a tiež v guave. Výskumy ukázali, že vysoký prísun likopénu viedol k zníženiu hladiny LDL cholesterolu o 14%. Počet infarktov srdca sa zredukoval o 50% a riziko rakoviny prostaty kleslo o 35%, takže konzumáciu rajčín možno len vrelo odporúčať. Všetci poznáme hrozno a mušt. Šťava z červeného hrozna obsahuje celú škálu antioxidantov, ktoré zabraňujú zrážavosti krvi. Nie je potrebné konzumovať víno, stačí jediný pohár muštu z červeného hrozna denne. A potom tu máme sóju a jej tajomstvá. Sója znižuje hladinu cholesterolu v krvi. Chráni nás pred rôznymi druhmi rakoviny, používa sa na substitučnú hormonálnu liečbu a zabraňuje rednutiu kostí. Takže sója má mnohé prospešné účinky. Ako vyplýva z tohto grafu u žien, ktoré jedia tofu viac než 4-krát týždenne,
sa rakovina prsníka vyskytuje približne o 30% zriedkavejšie ako u tých, ktoré jedia tofu menej než raz mesačne. Nasledujúci graf znázorňuje výsledky troch rozsiahlých výskumov. Nezávisle od seba u osôb, ktoré denne konzumovali orechy, zaznamenali zníženie srdcových ochorení od 30 do 50% či dokonca 60%. Viaceré štúdie uvádzajú výsledky klinických testov, pri ktorých sa dlhodobo sledovala súvislosť hladiny LDL cholesterolu a konzumácie rozličných druhov orechov, ako sú napríklad vlašské orechy, mandle, arašidy, pistácie, pekanové orechy, lieskové orechy, makadamové orechy. U všetkých sledovaných pacientov na LDL cholesterolu, teda toho zlého, klesla. Jedzte orechy, udržujte si hladinu cholesterolu v norme. Celozrnné obilniny. Podľa výskumov ich pravidelná konzumácia znižuje riziko srdcového ochorenia o 33%, mozgovej príhody o 43%, cukrovky druhého typu o 38% a vzniku rakoviny o 34%. Toto všetko nás privádza k potravinovej pyramíde, z ktorej vyplýva, že zamerať by sme sa mali na jej spodnú časť. Jesť ovocie, zeleninu, celozrnné obilniny, ryžu, cestoviny, cereálie. To by pre nás mal byť zdroj väčšiny kalórií. Takže na záver, celozrnné obilniny, strukoviny, ovocie, zelenina a orechy obsahujú účinné látky, ktoré výrazne znižujú riziko srdcových ochorení, náhlej mozgovej príhody a rôznych druhov rakovinových ochorení. Počuli ste už o vitamínových výživových doplnkoch? Môžeme ich užívať aj vo veľkom množstve? Vypočujme si, čo nám o týchto dôležitých otázkach povie doktor Neil Nedley. Po prispomínaných pozitívnych účinkoch fitochemikálií na organizmus, umelo vyrobené prípravky predstavujú isté riziko. Fitochemikálie môžu byť veľmi zdravé nie len v rastlinnej potrave, ale aj v kapsulách a fľaštičkách. Avšak ich užívanie v podobe rôznych výživových doplnkov predstavuje aj riziko. Napríklad L-tryptofán, aminokyselina, ktorá je pre organizmus veľmi prospešná. Vo výrobnom procese sa vyprodukoval toxín, ktorý spôsobil syndróm eozinofilnej myalgie a smrť mnohých ľudí. Ďalší prípad hovorí o nedávnej kontrole prípravkov obsahujúcich vápnik, v ktorých bolo prítomné olovo. Olovo spôsobuje v ľudskom tele poškodenie nervov. Dnes najčastejšie konzumované vápnikové doplnky, uhličitan vápenatý, skutočne obsahuje malé množstvo olova. Pri dlhodobom užívaní môže spôsobiť závažné problémy. Dokonca aj zdravé doplnky, ako Chaparral, môžu byť pre niektorých ľudí škodlivé a spôsobiť trvalé poškodenie pečene a následnú smrť. Vitamín B3, niacín, ktorý potrebujeme každý deň, môže byť liekom, ale môže mať aj vedľajšie účinky. V mimoriadne vysokých dávkach sa niekedy predpisuje na znižovanie cholesterolu a trigliceridov. Ale u niektorých pacientov ním liečených spôsobuje zápal pečene a dokonca krvácanie žalúdka. Preto musia byť pri užívaní veľkých dávok niektorých vitamínov a minerálov pod lekárskym dozorom. Ak užívate vápnik ako výživový doplnok, ak aj nie je kontaminovaný, pri veľkých dávkach znižuje v tele hladinu horčíka. Vápnik a horčík využívajú totiž pri prechode z tráviaceho systému do krvného obehu rovnaký prenášač. Ak sa predávkujeme vápnikom, nebudeme mať dostatok voľných prenášačov pre horčík, čo vyústi do jeho nedostatku. U niektorých vitamínov to môže mať opačný účinok. Napríklad vitamín C môže absorbovať príliš veľa železa. Železo je prooxidant a jeho nadbytok môže spôsobiť srdcové ochorenie a rakovinu. Je teda dôležité uvedomiť si, že najprirodzenejším zdrojom fitochemikálií je prirodzená rastlinná potrava. Pozrime sa na tento obrázok. Účinok celku je väčší ako účinok jednotlivých zložiek. Jedna šálka vareného keľu má 50 mg vitamínu C a 13 jednotiek vitamínu E. Antioxidačný potenciál tejto šálky keľu je však rovnaký ako účinok 800 mg vitamínu C a 1100 jednotiek vitamínu E.
Vidíme, že účinok celku je oveľa silnejší, ako je obsah jednotlivých vitamínov v keli. Je to hlavne kvôli ďalším prítomným fitochemikáliám, ktoré podstatne zvyšujú jeho antioxidačný potenciál. Všimnite si, ktorých 10 druhov ovocia má najsilnejší antioxidačný potenciál. Čerešne, jablká, banány, biele hrozno, rúžový grep, kiwi, to všetko sú vynikajúce antioxidanty. Tmavé hrozno je čo do antioxidačných účinkov štvrté v poradí. Pomaranče sú na treťom mieste, slivky na druhom a na prvom mieste sú jahody. Pozrime si aj zoznam zeleniny. Podotýkam, že neobsahuje strukoviny, ktoré majú tiež veľa antioxidantov. Sú tu kukurica, cibuľa, červená paprika, cvikla, brokolica, klíčky lucerny, ružičkový kel. Na treťom mieste je špenát, kel, o ktorom sme hovorili, je druhý v poradí a najbohatší na ne je cesnak. Najlepší spôsob, ako dostatočne zásobovať organizmus fitochemikáliami, je pravidelná konzumácia všetkých druhov ovocia a zeleniny. Ak sa počas choroby rozhodnete užívať výživové doplnky, urobte tak po porade s lekárom či lekárnikom, a to najmä, ak ich užívate v megadávkach. Je veľmi rozumné stanoviť si správny tréningový program. Fyzická námaha je pre telo stres, a preto je treba správať sa tak, aby ste si neublížili. Rozcvičujte sa správne. Postupujte pomaly. Ubezpečte sa, že to nepreháňate. Ak by ste pocítili najmenší náznak toho, že váš organizmus je preťažený, mali by ste prestať a skontrolovať svoj stav. Ak dlhšiu dobu pociťujete únavu, nechuť cvičiť, dokonca problémy so srdcom, alebo cítite bolesť v hrudníku, v kĺboch alebo v končatinách, ide o príznaky toho, že sa preťažujete. Cvičenie je liek. Užívajte ho správne. Jedlo je vážna vec. Moja obľúbená kuchyňa je španielska. Vyberme sa teraz za Barbarou a zistíme, čo vyvára. Predstavujem vám moju priateľku Zeniu z Portorika. Keď mi prezradila, že v tamojšej televízii viedla kurz zdravej výživy, požiadala som ju, aby prišla aj k nám, a som rada, že je tu. Ďakujem. Zdá sa, že spoločným menovateľom portorikánskej, mexickej alebo inej španielskej kuchyne je fazuľa a ryža. Áno, v Portoriku obľubujeme ryžu s fazuľou. Na Kube používajú čiernu fazuľu tiež s ryžou. Takže to je u nás v karibskej oblasti národné jedlo. Áno, jasné. A teraz vám spoločne predvedieme, ako tam fazuľu pripravujú. Zenia ju v prvom rade na noc namočila a až potom ju uvarila. Áno, je to jeden z najlepších spôsobov. Fazuľu umyjeme, necháme ju cez noc napúčať vo vode a potom ráno ju pripravíme zvyčajným spôsobom. Zlejeme z nej vodu, zalejeme ju čerstvou vodou a uvaríme do meka. Oh, to naozaj znie jednoducho. Akú fazuľu tu máme? Dnes použijeme strakatú fazuľu. Tento druh fazule je mekší, preto ju Mexičania používajú najčastejšie. Áno, jasné. Takže aj ty ju máš najradšej. Áno, v Portoriku sa používajú rôzne druhy fazule. Ako napríklad strakatá, čierna, veľká červená, bôbovitá fazula, normálna červená fazula. Takže výber je skutočne bohatý. Záleží len na tom, kto si čo vyberie. Pripravila si všetky tieto úžasné jedlá a zdá sa, že väčšinou je to pyré alebo zapečená fazuľová kaša, chutne okorenená. Áno, je to veľmi pohodlné, pretože z jednej hlavnej ingrediencie môžeme pripraviť rôzne jedlá. Mm-hmm. Je to použiteľné veľmi univerzálne. OK, tak čo, pustíme sa do toho? Dobre, tak poďme na to. Dajme do mixéra trocha fazule a zmixujeme ju. Áno, použijeme obyčajný mixer. Mm-hmm. A samozrejme trochu vody. Rozmixujeme fazuľu na kašu. Tak. Tak. To by sme mali. A teraz, čo ďalej?
Postup je taký, že osmažíme cibuľu, ale nepoužijeme olej. Nepoužijeme nejaký tuk. Cibuľu podlejeme trochou vody a tak ju dusíme. Á, chápem. Takže vlastne podusíme cibuľku na vode. No to je ohromný nápad, pretože nebude obsahovať žiadny tuk. Mm. Iba ten, ktorý sa vyskytuje v potravine prirodzene, to je výborné. OK? Tak, voda, cibuľa, prikryjeme ju a necháme podusiť. Celkom krátko. Takže cibuľa je udusená. Presne tak. Teraz pridáme fazoľové pyré. Viete, ako to vonia? Áno. Tento základ môžete ľubovoľne dochucovať. Napríklad rôznymi bylinkami. Môžete pridať koreniny. Podľa chuti, ako napríklad dochutenú morskú soľ, vegetu, čo komu chutí. Každý podľa svojho gusta, tak? Počkať, kde mám lyžicu? Premiešame to lyžicu. No, pokiaľ viem, týmto sa plní aj burrito. Áno. Tak, osolili sme to. Trošku korenia. Ja dávam všetky koreniny, ktoré mám doma. Takže vidíš, nič zložité. No, naozaj veľmi jednoduché, iba základ. Teda fazuľa podľa vlastného výberu, nejaký tuk, koreniny podľa chuti a ľubovôle. Čo dom dá? Pohodlné. Presne. Toto je základ, ktorý použijeme na burrito. Napríklad na zapečené burrito. A bude to vyzerať asi takto. Vidím. Tak, navrch môžeme dať trocha syra. Aký je to syr? Tento syr sa volá vegan shank a je z tofu. Aha. Takže tu máme vegánsky syr. Mm-hmm. Niektoré syry majú zložku, ktorá sa volá kazein, čo je vlastne mliečny derivát, ale tento je úplne vegánsky. Vyzerá to dobre? Áno, vyzerá to dobre. A môžeme to ozdobiť olivami, pridať syr podľa vlastného výberu. Tak toto vyzerá. Nie je to chutné? Mne sa páči tá farebnosť. Ukáž nám presný postup, ako sa robí burritos. Dobre, dobre. Na celozrné placky, takzvané tortillas, dáme fazolovú masu, jednoducho ju rozotrieme. Placky dnes dostať už prakticky v každom obchode. No. Tam, kde sa predáva chleba. Mm, takže na placku dáme za lyžicu rýže natural, pikantnú salzu. Tak vzniká to známe španielské národné jedlo. Mm-hmm. Mm, je to lahodné. Takže pridáme čierne olivy. Čierne olivy, áno. Mladú cibuľku. Áno, pridáme mladú cibuľku. Áno. Štípku strúhaného syra. No a celé sa to zabalí ako do kapsičky. Viem, že zvyčajne sa do burita dáva aj pokrajaný zelený šalát, ale tento raz ho nepridávaš. A pretože to dávame zapiec. Chápem, tieto sa jedia len tak nezapečené s okorenenou rýžou ako prílohou. Máme tu tiež misu s fazulovým pyré a tostidos, chrumkavými hriankami poliatými guacamolou. Je to omáčka z avokáda, ktorú má každý rád. A toto je čo? Toto je pasta luna steka alebo mexické lasagne, čo sú vrstvy kukuričných placiek s fazulovým pyré, poliate omáčkou a na vrchu posypané syrom. To sú zrejme ingrediencie, ktoré gazdinky u vás majú vždy po ruke, však? Ohromné. A Zenia, čo dezert? Tradične sa v Portoriku na Vianoce podáva rýžový puding. Robí sa z čerstvého kokosového mlieka a rýže natural. Určite ho vyskúšam. Ako vidíte, španielská kuchyňa je zdravá a úžasná. A teraz vaša domáca úloha. Pravidelne sa venujte stretchingu. Začnite vždy najjednoduchšími cvikmi. Ak vás pohyb neprimerane unavuje, skontrolujte svoj zdravotný stav. Naďalej uprednostňujte potravu rastlinného pôvodu. Rozšírte svoj sortiment tým, že vyskúšate nové druhy zeleniny, ovocia, orechov a cereálií. Vyskúšajte jeden z dnešných receptov. Medzi hlavnými jedlami pite len vodu, nemaškrťte, doprajte si ráno chvíľu na zamyslenie, pripravte sa duševne na zvládnutie povinností, ktoré vás čakajú. Neponocujte, doprajte svojmu organizmu 8 až 9 hodín nočného spánku. Bohato sa vám odmení a budete fit. V slovenskom znení účinkovali
Zuzana Danšiaková, René Jankovič, Roman Matisko, Tatiana Radevá, Jan Tréger, Miroslav Tanovský. Spolupracovali Bronislav Šoš, Dušan Bielik, Rudolf Nať, Bohumil Kern, Jana Nosková, Martin Galanda a Eva Galandová. Slovenské znenie vyrobilo Štúdio Nádej.